V podcastu Vysněnej Flex se bavíme o zajímavých profesích. Dnes s Matějem Peluhou, průvodcem po velmi netradičních a extrémních destinacích, jako je třeba Afghánistán, Irák, Jemen nebo Somálsko. Čau a vítám tě. Čauko, vďaka za pozvanie. Ale když se bavíme o těchto zemích, jako je právě ten Afghánistán nebo tak já si říkám, že to je úplně jiný standard bezpečnosti a toho, co třeba můžeš v té zemi získat, když se ti tam něco stane. Tak co máš třeba za zážitky z tady těchto zemí, když seš tam s klientama, provádíš je a najednou někomu se něco stane nebo nastane nějaký problém? Jak tohle potom řešíš? Ja si myslím, že ono je skoro nemožné robiť túto prácu v takýchto destináciách bez toho, aby neprišli že žiadne problémy, čiže ono vždy niečo príde, aj keď sú hladkejšie prechody niektorými týmito krajinami rizikovými, tiež jednu vec si povedzme, predtým než poviem nejaké špecialitky, tá bezpečnosť v tých krajinách, to nevieme rozdeliť len, že čierne a biele, bezpečné, nebezpečné. To je spektrum. Proste rovnako ako nemôžeme dávať na jednu úroveň v rámci nejakých rizikovejších, extrémnejších destinácií, že je rovnako nebezpečné ísť do Iraku ako do toho Jemenu. To je vôbec blbosť vôbec porovnávať to. Irak je o mnoho bezpečnejší, tiež to nie je jedna z najbezpečnejších krajín sveta. Takže všade sa môžu stať rôzne veci. Mne vždycky tak utkvie v hlave jeden taký príbeh. Strašne rád to aj s tou klientkou rozpráva, ona so mnou jazdí, neviem, či na 12 cestách so mnou už bola, že my máme veľmi ako dobrý vzťah spolu. A boli sme v Južnom Sudáne, to je najmladšia krajina na svete aktuálne v Afrike. Je to krajina, ktorá je veľmi založená na kmeňovej spoločnosti, obrovský zážitok tam po tých kmeňoch ísť. Zároveň je to ale krajina, ktorá bola vyše 60 rokov, skoro nepretržite v nejakých vojnách. A my sme tam išli pred, tuším nejaký rok 2023 to bol asi, čiže 3 roky potom, čo bol podpísaný mier. A je to taktiež jedna z najskorumpovanejších krajín sveta. No a teraz my sme tam na tých checkpointoch prechádzali, tých vojenských armádnych, ale to ten vojenský checkpoint si naozaj predstav, že budka, vlnený plech, vojak, ktorý vyšiel von po tom, čo zaťahal za lánko, aby zastavil auto, kalach cez rameno, mal futbalový dres na sebe, Manchester United alebo Arsenalu, fakt skoro každý druhý vojak to tam mal na sebe a išiel pýtať peniaze, čo samozrejme nebolo žiadne nič oficiálne, boli to úplatky. Na 170 kilometroch, nejak 10-11 krát sa to stalo. Oni sú veľmi citliví na fotografie v niektorých týchto afrických krajinách. Klientka si fotila nejaké vtáctvo, čo bolo na stromoch a nevedela, že sme pri checkpointe, lebo oni niekedy naozaj nie sú dobre vidieť. A ja som bol medzi tým s našim fixerom, lokálec. Fixer je človek, ktorý sa tam o nás stará v takýchto rizikových krajinách, častokrát s novinármi a pracujú, majú dosah na vládne štruktúry. Tak náš fixer zatiaľ si ma zobral, že pôjdeme nakúpiť na večeru mäso, lebo sme išli do divočiny, kde náš kuchár nám mal navariť. Benzín sme šli v takých flaškách plastových zobrať, lebo inak sa benzín nedal zohnať. No a medzi tým, jak sme už šlapali, ja som mal pod rukou mäso, fixer mal benzín, tak zrazu telefonuje, otočí sa na mňa a že zatkli ju. A ja, že koho pre Boha zatkli? Tak nakoniec vyskytol sa to, teda ten fakt, že ona fotila, ju pritom chytili, aj keď nefotila žiadnych vojakov, urobili si to veľké halo, tak sme vstúpili potom s mojím fixerom do takej búdky, čo bol zase nejaký vlnený plech, tam 5-4 vojaci. Južný Sudán sú hrozne takí vysokí, tmaví, čierni proste a boli veľmi prísni, veľmi nahnevaní, pýtali sa, že kde má tú fotku, nech to vymaže, prečo fotí, že oni si mysleli, že špioni môžeme byť potenciálni. Tak potom sme tam nejako išli ukľudňovať a videl som, že nič nefunguje a každá tá krajina má svoje špecifika a treba vedieť, ako v nich reagovať správne. Čiže mňa napadla hneď ako prvá vec to, že keď sme videli, že takéto dobré slovo nefunguje, že som sa otočil na tú moju klientku, že Vladi, toto si neber osobne, musíme zahrať divadielko. Strašne som na ňu po slovensky začal kričať, ale nezmysly. Nič akože nejaké, že významovo, že čiže ona ešte mala potom mi hovorila, že problém, že nesmiať sa na tom, lebo naozaj to boli proste hlúposti, náhodné vety, išlo ten krik. A že som ju akože upozornil a sprdol som ju a v tej sekunde stichla celá miestnosť a všetci sa na mňa tak otočili a začali tak pohomkávať. Nadšení z toho, boli šťastní, že ja som tu urobil ten poriadok teraz, že mala tu svoju akoby hanbu, zmenila sa celá nálada a potom sa to už len zakončilo tak, že jasné, je to vymazané, kľudne odíď, je to v poriadku a ešte sa zaplatí samozrejme nejaký drobný úplatok. Čiže to je
jedna ukážka toho, že môže sa v takýchto destináciách skrz to, že podozrievajú ťa napríklad zo špionáže niekedy, stať všeličo zlé. Ďalšia vec môžu byť rôzne zdravotné problémy. Si zober, že v Afrike sú rôzne choroby, na ktoré si treba dávať pozor, aj keď netreba zase, to z toho nechceme robiť, že celá Afrika je predkaná len chorobami. V Afrike sa normálne dá cestovať aj v veľmi bezpečných destináciách. Prevencia sa veľakrát ľahko robí, ale niekedy sa môže niečo stať, rôzne zranenia. V Afganistane som sprevádzal v roku 2024 jeden zájazd, kde sme mali dosť smolu a mal som 2 vážne zranenia úplne samostatne od seba. Jedna klientka spadla do kanála, normálne kráčala za tmy po ulici, neosvetlené proste bolo všetko, lebo bývajú výpadky elektriny v tých mestách v Afganistane. No a jak dopadla, tak zrazu ja sa len pozerám, že prst takto o pomaly 90 stupňov, že doprava, celé rozseknuté, že si videl také tie biele šlachy. No len prišla, napravila si ho späť, ale rozseknuté to bolo stále. Tak sme šli zašívať na súkromnú kliniku v Afganistane, krajine, kde je problém napríklad s nedostatkom liečiv, aspoň takých tých oficiálnych, že musia veľakrát cez čierny trh. No a keď sme odchádzali o niekoľko dní, už sme išli na letisko, tak klient počas tmy sme išli z hotela po schodoch, plné ruky batožiny, šlapol do prázdna, koleno na niekoľko častí zlomené, a nohu mal úplne do boku, to sme mu tam museli naprávať a ja som musel potom dostávať, lebo to fakt nechceš stvrnúť na 3 mesiace v Afganistane v nemocnici. Som musel dostávať z tej krajiny. A zase, on nemohol hýbať nohou, čiže on mal v podstate stále vystretú celý čas a skús tak letiť domov. Takže to už bolo o tom umení, že ako sa s tým vysporiadať a pomôcť, pričom oficiálne by sa s takými zraneniami ani nemalo lietať. Takže to bolo presviečaní a vybavovaní, čiže keď človek cestuje podľa mňa do týchto destinácií, musí byť pripravený, že sa môže pokaziť skoro úplne všetko. Treba mať dobrý čuch na tých ľudí tam, že ako s nimi komunikovať, ako s nimi riešiť problémy a taktiež dobré lokálne kontakty sú tiež veľký základ, ale aj tak vždycky je to aj na mňa ako tom sprievodcovi, ktorý tam má tú slovenskú a českú klientelu, aby som sa o nich teraz správne vedel postarať, odovzdať kontext tej krajiny, majú z toho aj zážitok, ale zároveň musí to byť aj bezpečné pre nich aj v takýchto rizikovejších extrémnych destináciách. Jo, ale věřím, že i třeba tohle je s odstupem potom zážitek, že vlastně říkal, že aj ta klientka s tebou o tom ráda vypráví. My sa na tom strašne smejeme, ona keď aj chodí proste, aj vždycky do nejakej skupiny ľudí sa dostane, ona to má jak pomaly najlepší storku z jej cestovateľských časov, že niečo také sa jej stalo a zase vieme, to nie je vec, čo sa stane, že ideš do Južného Sudánu a že vieš, že ťa teraz ide zatknúť. Proste to je, že ja som mal veľmi veľa zájazdov v týchto destináciách, ktoré dopadli bezproblémovo. Absolútne žiadne problémy. Raz za čas, ale niečo musí prísť. Takže nikdy to nebolo žiadne, že extrémne vážne veci. Asi najhoršie boli tie zranenia v Afganistane. A niekedy sa človek s takými ako vecami vysporiadáva, že klienti majú veľmi zaujímavé požiadavky, napríklad získať alkohol v Saudskej Arábii, kde je nelegálny. Od roku 2026 už majú legalizovať. Aspoň v takých tých nejakých fancy baroch pre turistov, ale zatiaľ je nelegálny. Čiže to sme vedeli ďatlovicu vybaviť u beduínov hlboko v púšti. Je to také, vieš, že menej rizikové trošku. Takže všelijaké to výzvy sú aj v takýchto, a Saudská Arábia nie je zrovna ako nejaká riziková krajina, len môže byť prísnejšia na nejaké takéto veci. Treba chápať kontext krajiny, históriu, ako sa tí ľudia správajú a aj regionálne trošku, že ja chodím hlavne po Blízkom východe a snažím sa celkom dosť poslednú dobu do Afriky, hlavne východnú, západnú, severnú Afriku behať, ale predsa len ten Blízky východ je mi taký najbližší, tak keď tam človek je častejšie, už chápe to, ako chodí robiť s tými ľuďmi, aj tými lokálnymi a dostať sa zo všelijakých hlúpostí. No a tyhle situace to přesně vyžaduje jako velkou míru schopnosti improvizovat a taky zachovat chladnou hlavu a jít ty věci řešit místo nějaký paniky. Je třeba tohle vlastnost, jako kterou máš prostě v sobě, nebo jsi to nějak budoval právě tím, že se dostáváš opakovaně do těch situací? Podľa mňa, ak by človek chcel byť sprievodca vo všeobecnosti, a to je jedno, v akej bude teraz, pre aké krajiny, nemusí ísť do takýchto extrémnych destinácií, a predsa aj ja niekedy sprevádzam normálne destinácie, aspoň raz za čas, ale tak podľa mňa musí vedieť improvizovať. Ak chceš byť dobrý sprievodca, tam strašne veľa je faktorov, ako byť dobrý sprievodca podľa mňa. Ja sám vidím, že ja sa stále učím veľa a že vidím, že celý život sa asi budem v tomto učiť a zlepšovať, ale tá improvizácia v takýchto ťažších krajinách,
A nemusia byť nebezpečnejšie, môže byť, že logisticky náročné. Lebo niektoré krajiny sú skôr o tej logistike, že sú náročné, že nemusí to byť hneď, že ti niečo tam hrozí. Tak to je strašné alfa omega a zachovať chladnú hlavu je základ. Ja cítim, že ja som to mal asi vždycky skôr takto v sebe vnútri, ale čím viac cestujem, tým mám proste takú chorobu z povolania v sebe, že neviem, som taký, že niekedy až moc na saláme to mám. Niektoré veci, keď sa dejú a ja neviem, keď vieš, niekto môže spanikáriť, že Ježiš, pokazilo sa mi auto na diaľnici, čo mám robiť, ne? Tak mne to je, ja neviem, jedno, tak pokazilo sa auto na diaľnici o polnoci, že však to nejako vyriešime. Ja musím stále v práci mojej, keď som v teréne, pracovať v hlave s tým, že idem vybaviť nemožné. A to aj čo sa týka nielen bezpečnosti, ale aj častokrát tých zážitkov, do ktorých sme sa dostali. Ja som sa dostal na príhovor najvyššieho vodcu Talibanu v Kandahare, ideologickom centre Talibanu v Afganistane v podstate. Čiže dostali sme sa do Raky pred rokom, kedy tam nebolo ešte prístupné od začiatku sýrskej občianskej vojny, bývalé hlavné mesto Islamského štátu. Tam turisti, teraz už sa to začalo otvárať po prevrate, ale proste je to o tých výzvach častokrát a to sa ozrkadľuje aj v týchto náročných situáciách, kedy človek môže schytiť nejakú paniku a pre mňa je umenie nielen to, že ja musím mať kľudnú hlavu, ja musím ukludniť aj tých ľudí. Ďalšia vec je ale, ja sám si vyberám na tieto ťažké veci cez pohovory ľudí, neberám len tak niekoho a ja sám už dopredu vidím, že OK, s týmto človekom sa dá pracovať, keď bude kritická situácia, v teréne to spoznáš najlepšie. A popri tom ja sám zo mňa musí ísť ten kľud, taký ten vnútorný zen, ktorý by mal akože ukludňovať aj tých ľudí. Samozrejme, každý niekedy urobí, raz som v Etiópii vybuchol na jedného už nášho tam takého človeka, akože jedného lokálneho, za to, že veľmi ťažké veci postrel, ale to nebola nejaká kritická situácia, to bolo načasovaní už a už to bolo dosť akože kritické miestami, ale treba zachovať proste stále kľud a prenášať to aj na tých ľudí v krízových situáciách. A ja vidím, že napríklad presne, že už keď ja niekedy mám už také spomalené reflexy na niečo, keby že sa mi nejaká blbosť má proste doma stať. Že viem, že raz som takto kráčal neviem už s kým po ulici doma a zrazu nejaký pes, normálne, že maličký nejaký menší, ale že pár centimetrov odo mňa vyštartoval po nás. Nekusol nás, alebo ho stiahla proste tá pani. Ale zatiaľ, čo tá druhá osoba pomaly, že dobre, že nevyskočila a proste neskričala, že sa zlakla. Ja som sa len dole pozrel a som bol taký, že ako v pohode, hej. A ja mám pocit, že sa mi to práve zintenzívňuje. Čím viacej cestujem, tak nejak tak flegmaticky reagujem na tieto veci častokrát. Keď sú nejaké, že má byť niečo kritické alebo podobně. No a ještě při práci průvodce mě napadá, jak se ti daří vlastně mít takovou přirozenou autoritu před těma lidma, protože jsi mladý průvodce a věřím, že s tebou na zájezdy jezdí třeba lidi, co jsou jednou tolik starší a třeba i toho mají jako za ten život víc nacestováno. Tak jak vlastně ty jako mladý průvodce máš autoritu nad lidma, kteří v nějaký situaci by jako si mohli hrát třeba na někoho chytřejšího, než seš ty na místě? Tak tá autoritu si človek väčšinou získa tým, že vidia, že robí rozumné rozhodnutia. Už len to, že bol som v tých krajinách, že som tady sprevádzal tých ľudí, tak častokrát prináša to, že OK, ten človek asi niečo vie. Mne častokrát ľudia nakoniec typujú, že mám viac rokov, ako keď im prezrádzam, ale už som to prestal robiť, prezrádzať, nakoľko už som počul aj také, že mi niektorí typovali, že mám 40 rokov. Z toho, že ako som na nich pôsobil, keď jednak človek má ten výklad, nejaký zodpovedný prístup, vie vybaviť tie veci v teréne, vie ako sa správať s tými ľuďmi, že naozaj byť prirodzený medzi tými lokálcami, že do toho až tak zapadnúť, to precítiť. To je podľa mňa aj to, čo môže robiť sprievodcu dobrým sprievodcom, že jedna z tých ďalších vecí a že vie tak stmeliť niekedy tú skupinu a dobre ju naladiť na ten zážitok správnym spôsobom. A vtedy si človek podľa mňa tak nejak prirodzene vytvára tú autoritu, by som povedal, takú tú ale pozitívnu. Ale už som zažil, že som niekomu potom prezradil môj vek a boli takí, že som cítil, že zrazu im niečo svičilo v hlave a pomaly, že nulový rešpekt ku mne mali. A to sú veci, čo podľa mňa ja asi nikdy nepochopím. Za to, že človek je mladý, tak očividne ten človek potom, keď sa cíti, že akože v tom postavení, akom zrazu sa si predstaví, že je,
tak asi si môže tam vycestovať aj sám do týchto krajín. By mal byť asi dostatočne schopný, keď nechce, akože ja si nevyžadujem, aby teraz mi prejavovali, že veľký Matej, že budeme sa vám kláňať vôbec. Ja sa to snažím robiť strašne kamarátsky. Všetko. Ja si proste týkam so všetkými, vybavím všetko, čo sa dá, kamarátsky pristupujeme, mali sme veľa zábavných. Mne sa z veľa klientov stali kamaráti. A že sa to dokonca preklopilo u niektorých z nich, že sú viac kamaráti než tí klienti. Takže ono je taká tak kamarátsky, vzájomný rešpekt, že ja sa snažím vytvoriť dobrú náladu v tej skupine. Možno 2-3 krát to nevyšlo, odtedy som už prestal hovoriť môj vek. A akže pri 2-3 nejakých ľuďoch, čo mi to dali potom pocítiť a nikdy to veľmi asi nepochopím. Vzpomeneš si na ten první zájezd, co sprováděl? To bolo do Gruzínska, to bola taká jednoduchšia záležitosť a to som sprevádzal turistiku na Kaukaze. Ja rád turistikujem, ale skôr súkromne, že nerobím nejaké turistické zájazdy, ja skôr chodím po mestách, kultúrach, sviatkoch a takých záležitostiach. Ale to som mal maličkú skupinku, asi 4-5 ľudí, už tam som musel jednu maličko kritickú situáciu riešiť, ale to je skôr taká záležitosť, že to sa môže stať úplne hociakému sprievodcovi, ale zase veľmi bežná z praxe by som povedal. Ja chodím do krajín, kde sa moc nepije, lebo je to zakázané. Ale sú krajiny, kde sa dá piť a to je podľa mňa výzva pre veľa sprievodcov, lebo ty ako sprievodca máš držať tú partu, máš byť zabávač. Samozrejme, dá sa to zabaviť aj bez toho, aby si pil alkohol. Ja poznám výborných sprievodcov, ktorí nepijú vôbec a držia a zabávajú tú partu. Ja som nastavený, že aspoň si s nimi štrngnem, s tými našimi, akože s tou našou partiou, niečo si pripijem, vždy tak, aby som mal nad sebou totálnu kontrolu, že nejaké 2-3 poháriky si dám. No ale tiež je to umenie si to nejako zmanéžovať, že človek, keď chce byť sprievodcom, si nemôže na tom uletieť, ale zároveň musí držať dobrú náladu a zároveň sa o tých opitých ľudí, keď náhodou sú na nejakom zájazde, postarať. A teraz každý deň sa to niekedy môže opakovať na niektorých tripoch. Preto som rád, že sprevádzam krajiny ako Irak, Sýria, Afganistan, lebo proste sa tam nepije, aj to ľahšie o to pre mňa. Ale v Gruzínsku práve posledný deň, dokončila sa, to bola 4-dňová turistika cez Kaukaz, tak krásna, to je najvyššie položená, trvalo obývaná obec v Európe. Užguli sa to nazýva. Krásna, nádherná, kamenné také vežičky sú tam, veľmi autentické celé. Jak sa inak zakončuje turistika po slovensky, než alkoholom, nie? Tak sa tam pila tá domáca čača, pálenica z Hrozna, gruzínska, tradičná, s krásnymi výhľadmi všade okolo teba, hory si to tak ako vizualizuj, predstav. Tak samozrejme, že sa opili klienti, čo je v poriadku, ale jeden z nich začal byť mierne taký, že niečo sa dostal do menšieho konfliktu s nejakým lokálcom a normálne chvíľu bolo, že pane Bože, že však oni sa tu pobijú. A to musíš riešiť ako sprievodca tak, že pokiaľ to nie je už moc prehrotené, že aj od toho klienta, že nemôže sa cítiť, nechceš, aby sa cítil blbo, ale musíš ukloniť tú situáciu zároveň, ukloniť lokálca, ukloniť neho, tak, aby sa necítil ani jeden z nich dotknutý, že čo ja si proti nemu dovolujem teraz, hej. Akože uklonilo sa to celkom rýchlo potom, ale to mi presne tak napadlo, že nech človek sprevádza hociaké destinácie, to je tiež vec. Nie je to len o tom, že viem cestovať. Ten, kto vie cestovať, to je asi len prvá z veľmi veľa takých tých vlastností a podmienok na to, že môže byť sprievodcom. Ďalšie, hej, tam sú strašne veľa, musíš vedieť zrobiť s ľuďmi. Musíš vedieť aj chápať kontext tej krajiny, dať im výklad. Ale keď nevieš robiť s tými ľuďmi a dáš im len ten výklad, tiež to nepovažujem za úplne ideálneho sprievodcu. Dá sa tak pracovať, ale ja som nastavený, pre mňa to je naozaj dlhodobé živobytie. Pre mňa to nie je len teraz nejaká výstrelok ruka hore na 2-3 roky, že chcem si s tým niečím akože privyrobiť a že zážitok. Pre mňa, ja cítim, toto je moje celoživotné vnútorné posolstvo byť sprievodcom alebo robiť niečo okolo cestovateľské, či už som robil na nejakej produkcii jedného dokumentárneho filmu, čo sme v Iraku a v Európe teraz tak spoločne natáčame, alebo nejaké charitatívne projekty, logisticky zastrešovať nejaké veci v cestovaní. Tak ja viem, že toto je moje posolstvo. A kto chce, proste že sa v tomto vidí, že to je jeho celoživotný údel, alebo jak to povedať, že sa v tom fakt našiel, tak by sa mal zamýšľať aj nad týmito vecami, nielen nad tým, že mňa baví cestovanie a že viem solo cestovať. Úplne je to iné, keď tam máš zrazu na krku tých ľudí a prináša to veľakrát úžasné čaro. Má to úplne iný nádych to cestovanie, keď si tam s tými ľuďmi, ako keď ideš sám
ja zbožňujem obidva. Ja si to už neviem predstaviť, že by som aj solo cestovanie, že s kamošom nejakým jedným alebo úplne sám dal preč z môjho života. Rovnako ako si neviem predstaviť už teraz, že by som bez tých mojich klientov, ktorí sú mi fakt jak kamaráti veľakrát, že by som to dal z môjho života. Už naozaj sa mi to ťažko predstavuje. A ještě u toho klienta vlastně v situaci, kdy se třeba opije a dějou se tam ty konflikty, jak to máš nastavený potom? Vlastně řešíš to s ním ještě, jako že mu řekneš jako tohle nebylo OK, dej si pozor, nebo už to jako necháš být a zájezd jede dál? Stalo sa mi to len raz a nebolo to až tak hrozné. Kebyže sa mi to stane, ale niečo, že opakovania veľmi zle, asi by som si ho zobral potom neskôr za triezva bokom. Ale nebol z toho nejaký veľký problém v tom Gruzínsku, čiže v pohode. A ještě vlastně, když se bavíme o těch soft skills, jak jednat s lidma, tak co je za tebe ještě důležitý, vlastně jak vycházet s lidma? Treba odhadnúť skupinku. Každá skupinka potrebuje niečo iné. Ja som celkom rád, že tí ľudia, čo chodia na moje expedície, to je úplne iná kategória ľudí ako tí, čo idú na dovolenku na Maldivy, na Seychely, na Island, Zanzibar. Samozrejme, veľa z tých mojich ľudí bolo aj v týchto krajinách. A to nechcem, aby vyznalo niečo, že to sú niečo, že menej cenný alebo dačo vôbec. To je, každý má iný štýl cestovania. A ja viem už, čo platí plus minus na tých mojich ľudí, čo chodia na expedície. Čiže ja som si našiel svoj pattern a už to nemusím až tak veľa prispôsobovať. Ale vždycky treba vedieť odhadnúť tú skupinku a čím viac do šírky podľa mňa človek sprevádza rôzne druhy destinácií, že nie je zameraný len na jeden druh zájazdu alebo na jeden druh nejakej destinácie, tak tým viac musí vedieť čítať tú skupinu. A ja stále to mám súčasťou práce, lebo môže byť skupina, ktorá chce viacej výkladu, ktorá chce menej výkladu. A ty nemôžeš toho človeka teraz zahltiť. Si predstav, že ja zoberiem človeka do Iraku, ktorý nevie skoro nič o islame. V Iraku sa veľa rozprávame už o takých veľmi pokročilých veciach v rámci islamu a ja na neho teraz by som v sekunde dal hodinový monológ s tým, že hento tamto hore dole, nie, ja to musím nastaviť. Ja vidím, že tam sú ľudia, ktorí nevedia veľa o islame, začnem zľahka, chytiť ich na to cez tie zážitky, že to nie je len ten výklad, ale spojiť im to s tou emóciou, keď si na mieste a z toho potom oni sa začnú pýtať, oni sa začnú zaujímať a nechať im presne ten priestor, že keď ťa to zaujíma, v tom momente ti poviem, a keď tam je niekto, kto je pokročilý a má pobehaný skoro celý Blízky východ a išiel do Iraku, tak viem, že tam môžem preskočiť tie veci a tam môžem proste spustiť už tie hardcore, lebo on už chápe tie kontexty. To je jedna vec. Proste číta tú skupinku, rovnako aj prístup. Mal som skupinku v Afganistane, ja možno aj najlepšiu, akú som doteraz asi mal zo sprevádzania, alebo jednu z najlepších. A tam boli proste ľudia, sme sa dali skupinka do kopy, čo medzi sebou sa našli, že zrazu kamaráti. Hneď prvý deň, že si sadli. Ja som, tuším, každého z nich už nejak poznal, plus minus. A boli sme naozaj viac kamarátska skupinka, než sprievodcovskú, že by som nejako tam bol. Ale stále dával som im tie sprievodcovské služby, všetko okolo. Ale napríklad ten humor, ako ja som sa mohol uvoľniť. A že už to bol taký kamarátsky humor. Iné to je, keď mi tam príde ale zrazu, že by som mal nejakú staršiu klientelu, ktorá môže byť trošku vážnejšia, len príklad, nemusí byť, môže byť, a ktorí ma ešte poriadne nepoznajú, musím držať viacej ešte profesionálnejšiu tvár a oťukávať ich, že kde majú ten svoj akože tú svoju hranicu. A taktiež aj nastaviť to, že OK, toto je skupinka, ktorá rada chodí od rána do večera, že bude na nohách, chce ísť tam. Dobre, budeme. Keď vidím, že skupinka ale nechce vidieť každý kostol v meste alebo každú mešitu v meste, musí to človek odhadnúť a prispôsobiť, že OK, toto sú dve dôležité mešity, do nich ideme, strávame v nich o 30 minút dlhšie, nemusíme vidieť ďalšie, lebo vie, že to je pre nich nezaujímavé. Proste človek musí vedieť aj v teréne prispôsobovať tieto veci. S jedlom to isté, vedieť prispôsobovať. Je hrozne veľa vecí, ktoré musí sledovať na tej skupinke. A pokiaľ prídu konflikty, môže sa stať, že prídu konflikty. Našťastie u mňa sa to moc nestáva. Možno jeden zájazd som mal v mojom živote, alebo dva také, že boli tam nejaké, asi dva, trošku nejaké konflikty. Tak musí sa to vedieť riešiť, čo je dosť komplikované a niekedy to nevieš ani ty ako sprievodca poriadne ovplyvniť, hlavne keď sa k tebe dostanú už z tretieho ramena pomaly 3 verzie toho, že kto čo komu povedal. Našťastie to je úplne zanedbateľné percento na mojich zájazdoch, si musím zatiaľ zaklopať, že môžem byť šťastný, že skvelé skupinky máme vždycky maličké,
Vieš, že ja mám tak do 8 ľudí v týchto destináciách na najvyššie, čiže to nie sú žiadne veľké davy. Celkovo u nás v cestovnej kancelárii Balu my nerobíme vôbec nejaké že veľké skupiny a na tých expedíciách dvojmo. Takže to sú podľa mňa dosť také dôležité skilly a v týchto extrémnych destináciách, ako som hovoril, chápať kontextu krajiny, konfliktov a mať plán B v hlave, by som povedal. Že keď ideš do krajiny, kde vieš, že je nejaký konflikt, alebo je to po konflikte, alebo hrozí nejaký konflikt a mať nejaké nástrahy tá krajina, pripraviť sa na to, že čo robiť v takých tých hlavných scenároch. Keď idem do Iraku, do Sýrie, ja zanechávam normálne na našom office, akože v práci, že keď sa stane náhodou takáto situácia, bezpečnostná, keď je niečo vyhrotené, tak pravdepodobne budem postupovať takto, týmto smerom. Vieš, že napríklad v Sýrii, pokiaľ by sa stalo, že títo urobia toto, lebo sme išli v takom rizikovom trošku období v roku 2023 do Sýrie, tak pokiaľ by sa stala takáto situácia, ja budem odchádzať z tej krajiny týmto smerom a budem to riešiť takýmto spôsobom. Len aby vedeli kontaktovať tých najbližších ľudí, keď sa naozaj niečo spustí. Takže na takéto extrémne destinácie si treba vybudovať strašne čuch a mať naštudované. Naozaj do hĺbky podľa mňa aj tú politiku, aj bezpečnostné zásady, všetko možné. A ještě u těch klientů je za tebe v pohodě třeba, když někdo pojede na ten zájezd, ale bude chtít být tak trošku stranou, jakože se úplně neangažuje do té skupinky. Já jsem to třeba zažil jako na nějakých zájezdech, že si třeba někdo spíš fotí, spíš že třeba večer sám jako moc si nepovídá. Úplne v pohode. Nevidím na tom problém. Najlepšie funguje skupinka vtedy, keď naozaj držia ako kolektív, ale s týmto vôbec nie je problém. Však keď niekto chce byť sám na hoteli večer, že už nechce sa zabávať, žiadny problém s tým nevidím. Keď niekto chce dlhšie fotiť, kým to nenarúša priebeh, jeho potreby nenarúšajú priebeh programu, tým ostatným je všetko úplne v poriadku v tomto podľa mňa. Cestovek je spousta. Jako spousta lidí nabízí jako různý zájezdy. Co podle tebe hraje pro klienty tu roli jako při výběru té cestovky? Tam samozřejmě určitě to je jako destinace, protože ne všechny cestovky nabízí jako zájezdy do všech destinací, ale když si člověk vybírá, tak co to podle tebe je v očích těch klientů? Všeobecné renomé. Stále fungujeme v dobe, kedy marketing vyhráva. To znamená, že sú cestovky, ktoré môžu byť aj trošku už menej kvalitné, ale majú veľmi dobrý marketing, tak si to vedia predať. Sú cestovky, čo si zaslúžia o mnoho väčšiu pozornosť podľa mňa, ale nemajú na ten marketing, že či už schopnostne alebo finančne aktuálne. A zaslúžili by si to, že podľa mňa to ideálne, keby vyhrali niekde nejaký jackpot alebo dačo a môžu tu bachnúť do marketingu, aby sa rozvíjali. Takže podľa mňa to je bohužiaľ stále to. Mi to príde také trošku blbé, ale naozaj marketing. A veľa podľa mňa robia skúsenosti a s tým, ako sa prezentuješ. Ja si myslím, že naša výhoda u nás v CK Balu je to, že taká tá marketingová, veľa ľudí nás vníma cez tieto expedície. A my máme aj normálne destinácie, že do USA ideme, na Island, na Zanzibar, do Španielska, do Andalúzie. A veľa ľudí sa pozrie, že že vy robíte Afganistán a Somálsko? Tam s vami určite nepôjdem, ale to znamená, že keď toto viete zorganizovať bezpečne, ja vám verím, že vy to zorganizujete kvalitne aj tie ďalšie zájazdy. Čiže pre nás toto funguje výborne marketingovo. Veľa rôznych cestoviek si založí napríklad na presne, že nejakom detaile, že my sme cestovka pre mladých. Alebo my sme cestovka na zabávanie. Super, výborne. Človek si našiel svoju cieľovku, takú tú hlavnú, a ide po nej. A to je napríklad cestovky sú, ktoré ja by som s nimi nevedel ísť, ja by som pre nich nechcel ani sprevádzať, to majú hrozné divočiny party tam, ale ja úplne plnohodnotne uznávam to, ako to robia. Oni proste robia dobre pre svoju cieľovku. Ja mám veľmi dobrý vzťah práve s jednou takouto cestovkou, že mám proste kamarátov z jednej takej cestovky, čo sú skôr pre mladých, viacej na zábavu a majú to aj poznanie, ale do popredia ide viacej tá, že ideš aj na party, trošku sa rozbiť a niečo. Taký iný druh cesty. A práve ja to úplne uznávam. Však to je super, však treba mať aj takéto veci pokope. Potom máš cestovky, ktoré sú presne viacej na oddychovky, potom máš cestovky, ktoré sa prezentujú tým, že sú na nejakú zase inú cieľovku, pre nejaké elity a podobne, čiže záleží strašne. My sa snažíme prezentovať u nás hlavne na to, že tie expedície, Afrika, keď tak tam Blízky východ nejako, ale hlavne to, že ťažké cesty robíme a kto chcete, môžete ísť s nami aj na tie ľahšie. A tebe by to bavilo třeba provázet ve Španělsku nebo ve Francii, v Itálii? Vôbec, absolútne. Akože napríklad ja mám rád Španielsko a Taliansko ako krajiny. Ale nechcelo by sa mi to sprevádzať. Lebo necítim sa, že mám do toho taký
také hlboké vedomosti, aby som to vedel odovzdať s tou vášňou tým ľuďom. A ako napríklad ten Blízky východ, kde chápem naozaj súvislosti do hĺbky medzi sebou. A zároveň to je úplne iná klientela. Nehovorím, že niečo, že zlá, ale každý sprievodca je trošku na niečo aj iný dobrý. Niekto vie byť väčší zabávač, niekto vie dávať lepší výklad, niekto zase iné veci, každý je kombinácia nejakých tých faktorov. A ja viem, že ja by som nebol úplne ideálny sprievodca pre ľudí, ktorí cestujú len nejako po Európe a teraz si berú cestovku na to, že idú do Španielska. Zase to nie je nič kritické, je to úplne normálna vec. Ľudia majú veľa dôvodov, prečo si brať cestovku. Ale ja by som to nedával podľa mňa vnútorne, že by som... Nebavilo by ma to pracovať s takou skupinkou ľudí. O mnoho záživnejšie pre mňa a naplňujúcejšie práve tá skupinka ľudí, čo majú ten mindset na tie expedičné, ťažké, rizikové, extrémne cesty. Ty jsi taky hodně aktivní na Instagramu, vlastně tam dáváš spoustu obsahu z cest. Jak je tvůj vlastně osobní profil provázaný jako s tou cestovkou, nebo jak ten tvůj osobní brand, vlastně jako Matěj Peluhy, je potom důležitý pro CK Balu? No už sa začali hlásiť ku nám pár ľudí, ktorí práve cez mňa, že najprv našli môj Instagram, ako nie je to nejako veľký Instagram, ale skrz to, že to berem fakt ako také moje vnútorné posolstvo alebo životnú cestu, to je lepšie podľa mňa, že takú moju životnú cestu, toto celé, ako ja fungujem a viem, že celý život sa budem motať okolo niečoho obdobného, tak sa snažím o ten Instagram, že nech šírim vzdelanie, nech šírim posolstvo z tých krajín, ale aj zážitky nech ukážem tým ľuďom, že niekedy je nejaké šialenejšie veci, cestorky a reelska a vie to priniesť niekedy ľudí, stalo sa to už niekoľkokrát. A myslím si, že do budúcna mňa jednak naplňuje to, že je to, že šírim nejakú osvetu o svete trošku, dajme tomu, šírim nejaké vzdelanie. A zároveň je to moje osobné portfólio, moje súkromné osobné portfólio, s ktorým ja viem proste sa prezentovať aj na to, že chodím do podcastov, bol som v nejakých médiách, píšem knihu, čiže pre mňa je to marketingový nástroj aj pre seba, ale zároveň tým, že ja som naozaj hĺbkovo s našou cestovkou Balu, že nie som tam previazaný, nie je to pre mňa len nejaká, že viem, že ja si nechcem zakladať vlastnú cestovku. Ja som proste srdcom a dušou Balu a viem, že to, čo mi ponúka proste Balu a že to, čo je pre mňa náš zakladateľ Zoltán Komlo, čiže on je pre mňa doslova až taký trošku životný role model, nikto nie sme dokonali, ale veľa vecí, za čo obdivujem ja, za čo ma veľakrát inšpirovalo v živote, tak ja sa vidím proste v tej cestovke, ak sa mi niečo nezmení v živote, ja som s tým previazaný, čiže ja to aj vnímam, ako si ty spomenul, že tým, že nie je to len môj osobný marketingový nástroj na moje cesty a to, že si budem promovať svoje veci, alebo jak spolu sme robili na kanále Svietový, že nejaký teraz YouTube vlog a podobne, tak zároveň pre mňa to má celé taký ten lievik do toho, že áno, primárne vzdelanie, poďme, ale má to stále ten business koncept, že poďte do Balu s nami na zájazdy. Takže, ale to je skôr už takéto koncové, že sa to zlieva, nie je to hlavný princíp, že len tam idem za peniazmi, a akože v princípe toho, že kúpte si zájazdy, to vôbec. Ale je to určitě prepojené v tomto zmysle. Rozumím. Jak jsem říkal, těch cestovek je spousta a člověk, co vlastně sleduje cestovatelský svět, třeba i skrze festivaly a tak dál, tak by to vlastně člověku mohlo připadat, že se tam tak všichni znají, všichni jsou kamarádi a tak dál, ale pak přijde do hry samozřejmě konkurence, tak mě zajímá, jak ty vnímáš konkurenci ve světě cestování, protože vlastně ti průvodci cestovky jednak se o ty lidi můžou taky jako přetahovat, jako pojďte s náma, ne, pojďte s náma. To si zarypol úplně, že do čierneho, podľa mňa, do osieho hniezda pomaly. Je veľa skvelých cestovateľských komunít, v Česku aj na Slovensku. Mám veľa kamarátov, ktorí či už sprevádzajú alebo nesprevádzajú. Som s nimi veľmi za dobré aj z konkurencie, aj bežní cestovatelia, ktorí, no bežní, nie bežní, ale že neživia sa tým a že to majú ako hobby. Skvelí ľudia. Fakt, akože toľko výborných cestovateľov, o ktorých človek ani netuší, lebo sa napríklad tým neprezentujú takto na sociálnych sieťach. Alebo maximálne niektorí, že neprezentujú to na Instagrame a podobne na YouTube, ale robia len nejaké prednášky, tam ich človek spozná. Ja vždycky sa teším na nejaké cestovateľské festivaly a keď sa tam stretnem s tými ľuďmi každoročne aj v Bratislave, cestovne cestou, proste veľký festival, som rád, keď proste, to je moja najlepšia obľúbená časť
toho festivalu je to, že ja sa tam stretnem s tými ľuďmi, bavíme sa, kamaráti, zazdielame si, kto sme, kde, kedy boli, lebo viem, že som inak ich neuvidím počas toho roku pomaly. A s niektorými si aj prehlbíme tie kamarátstva, že a aj keď sú napríklad z konkurencie. Ale toľko hejtu a negatívnej energie, čo niekedy medzi tými cestovateľmi býva, keď sa človek do toho trošku hlbšie dostanete, až neuveriteľné, a nehovoriac ani o konkurencii proste. Ja som za dobré s viacerými cestovkami, že sme aj v kontakte, že sme si pomohli, skvelí ľudia z viacerých akože smerov, ale sú cestovatelia, ktorí majú furt pocit, že si musia niečo dokazovať. Majú extrémne vysoko ego, aj keď tvrdia, že pokora je na prvom mieste. A sú cestovatelia na československej scéne, ja to vnímam hlavne na tej slovenskej, ktorí majú furt chuť sa v niečom pretekať. A ja nechápem, že prečo ich tak veľmi vzrušuje predstava toho byť niekde prvý a lepší ako ten druhý a tváriť sa, že len my vieme ako cestovať, ako sa niektorí tvária, na šťastie je ich menej ako viacej, ale potom, keď človek zistí, že je to aj pri niektorých väčších menách, ktorí sa akože prezentujú, tak som z toho niekedy trošku taký sklamaný, lebo posledné, čo mne sa chce, je s niekým proste pretekať, kto bol kde prvý. A niekedy je pekné mať nejaké prvenstvo, ne? Však keď prídeš na nejaké miesto, kde vieš, že si bol napríklad že prvý Slovák alebo tak, ale ja som tiež bol na pár takých menších miestach, akože detaily, čo by som si aj povedal, že že bol som niekde ako medzi prvými, alebo že za posledných 10-15 rokov, že tam nebol iný človek pomaly. Ale potom mi to príde presne také blbé, že keď vidím, že niekto sa tu predbieha takto a vyslovene súťaží až takým egotripovým štýlom, tak mne je z toho proste tak blbo, smutne, zle, že na čo? Cestovanie má byť úplne o iných veciach, než to, že poďme sa predbiehať. Má to byť naozaj o tej pokore, o poznaní. Pomôžme si, zdieľajme si a nie, že niekto niekoho opraví, že urobil na chybu na sociálnych sieťach. Ja tiež som už párkrát urobil nejakú faktografickú a bol som na to upozornený a s radosťou som si to opravil a prijal som proste to upozornenie, ale to bolo kamarátske. Ja už som zažil, že niektorí mi reagovali, ľudia nebudem menovať, na to veľmi podráždenie, že oni vedia predsa najlepšie, ako to je, nie? Takže niektorí ľudia sa až moc takto a najhoršie je, keď ti začne robiť antireklamu nejaká konkurenčná cestovka. Aj to sa stalo. Máme takú cestovku a nebudem tiež menovať, lebo ja nechcem sám robiť proste antireklamu niekomu, ale už som zažil a videl články od toho, že písali aj iným o iných konkurenciách, potom vymazali tie mená odtiaľ a raz písali aj o mne v kontexte Afganistanu a bolo to v podstate úplné klamstvá, úplne z prstu vyťahnuté hlúposti a najkrajšie je, že v Afganistane sme boli rovnakokrát ako tá cestovka a chceli začať spolupracovať s Fixerom, s ktorým ja spolupracujem už 4 roky a robím s ním na charitatívnych projektoch a mám tam rozbehnuté také veci a oni o mne tam budú ohovárať v podstate akože nepravdivé veci. Nespovedali moje meno napriamo, ale skrz opis a to, že ja viem, kto robí zájazdy do Afganistanu v Československu, tak mi bolo jasné, že to je v podstate o mne. Takže, ale ja sa na to snažím nereagovať. Nemám záujem im niečo na to písať, ani verejne robiť nejaké teraz hádky a hlúposti a podobne. Čiže určite sa v tom spoznajú, ak by náhodou niekto odtiaľ toto počúval. Cestovateľské komunity sú tu skvelé, viem vymenovať kopec cestovateľov, čo by ste Martina Pulpana sledujte, Peťa Gregora sledujte, Jiřího Kaláta, ktorý napísal skvelú knihu o Izraeli, akože neviem, z brucha, teraz by som strašne veľa ľudí, akože by sme, akože Sebastiana Boka, viacerí sú tu, čo fakt, že super, či už to robia profesionálne alebo neprofesionálne. Ludo Kolman, skvelý, akože Pepe Peter, Peťo Popluhár, skvelých cestovateľov máme, s ktorými sa akože radej kamarátim, alebo že sme v nejakom kontakte, že sme, dajme tomu, že známi a veľmi rád si s ním pomôžem, ale potom pár je tu takých, čo naozaj odzrkadľujú takú tú negatívnu stránku. Ale to podľa mňa môže byť asi vo všetkých komunitách, niekde sa nájde, že všade sa nájdú ľudia, ktorí si pôjdu viacej nejaké buď svoje ego, alebo závisť, alebo že stále nejaké predbiehanie, takže sú ľudia a ľudia. Já jsem chtěl tady ukázat na knížky, ale jsme v jiném podcastu, ano. Jak říkal jsi ty jména. A ještě u toho, jak jsme se bavili o těch prvenstvích, tak mě by zajímalo, co říkáš vlastně na to, když se lidi předhánějí i v tom, kolik třeba ujeli kilometrů, nebo třeba takový ty knížky nebo i přednášky, vlastně 4000 kilometrů na koloběžce tam, 60 000 tam, jak se díváš třeba na tohle?
Neviem, ja si hovorím, že nech si každý cestuje, akým spôsobom chce. Ja si krajiny nerátam. Neviem, prečo by som si úplne mal, ale to je môj subjektívny, nekritizujem nikoho, kto si ráta krajiny. A napríklad veľa ľudí viem, že kritizuje to, že cieľ navštíviť všetky krajiny sveta. Sú ľudia, čo to kritizujú. Neviem, prečo by som to mal ja kritizovať. Každý nech má tú svoju formu cestovania. Ja som úplne v pohode s hociakou formou cestovania, kým to je naozaj s pokorou, nejdeš niekomu robiť teraz zlé, že ho ideš ohovárať nepravdami a podobne. Takže keď niekto proste vidí v tom zmysel toho cestovania, že chce precestovať na kolobežke 40 000 kilometrov, mne osobne to príde obdivuhodné. Ale nešiel by som to urobiť, je to niečo iné, ale rád si to vypočujem napríklad, že sú ľudia, máme jednu Češku, ktorá vlastne jazdí takto na kolobežke, neviem, či napísala nejaké knižky alebo čo, ale mne sa jej prednášky napríklad páčili a podľa mňa akože super formu, niečo unikátne, to je zaujímavé, ako ja si hovorím, nerátam si krajiny, viem, že mám niečo okolo možno 50 a to viem len vďaka tomu, že ja som chcel mať cez takú aplikáciu vyfarbenú len tú mapku, že ma to zaujímalo, jak to vyzerá vizuálne celý ten región, tak to ti rovno vieš akože zráta, ale mňa sa dlho pýtali ľudia, že koľko máš krajín. Ja som netušil vôbec, absolútne, hlavne ja sa vraciam do tých krajín, som bol 10 krát alebo 9 krát, tuším v Iraku či koľkokrát. Takže keď si niekto ráta kilometre, sú to zaujímavé štatistiky, to vedia byť. Napríklad mám kamaráta Martina Zahuranca, ktorý on sa snaží výjsť všetky vrchy, všetky najvyššie vrchy vo všetkých krajinách sveta, alebo jak to povedať. Nemusí to byť, musí ho ten vrch aj niečím ťahať, približovať ho. Koľko ľuďom robím teraz reklamu v podstate pozitívnu, ale ja rád akože poviem o ľuďoch, ktorí sú naozaj, že stoja za to. A on sa neživí cestovaním ani nejak, ale on v podstate si zapisuje takto, tuším aj, neviem, či výškové metre a prejdené kilometre a tak. Super štatistika, však to je akože mi to príde zaujímavé. A neviem, prečo by sme to mali úplne že kritizovať, ale ja kritizujem skôr už len, keď sa niekto človek chce vyslovene, že predbiehať, že koľko máš krajín? 100? Tak ja mám 170. Hej, a už sa tvári, ak je niečo viacej zrazu, pričom ten, čo má 100 kľú, nemohol byť 9 krát v Iraku, 3 krát v Afganistane a vrácať sa proste do týchto krajín opakovane do kolečka, môže mať iný životný štýl a nejde vôbec za tým, za čím ona ten zo 170 mohol byť aj, že 2 dní v Kongu, 2 dní v Rusku a reálne čo videl z Ruska? Rusko je na niekoľko aj mesiacov cestovania, minimálne niekoľko týždňov a určite niekoľko mesiacov, takže... No to pak vypadá na Instagramu dobře, že máš těch 60 plus zemí a takové vlaječky všechny. Asi hej, ale je to zbytočné nakonec. Hodně lidí si to tam píše. A já se vrátím ještě k tvojí práci vlastně průvodce a ne, když seš zrovna na cestě, ale když zrovna neprovázíš, jak je ta práce náročná, jak vypadá takovej tvůj běžný den, když nejsi na cestě? Ja mám šťastie, že mám to postavenie a tú prácu, akú mám. Lebo to nemusí byť ideálna práca pre každého. Pokiaľ si čisto len sprievodca, ale to je môj subjektívny pohľad, to je dlhodobo neudržateľné. Že predstav si, že si v situácii. Začneš robiť predcestovnú kanceláriu, ktorá je rozbehnutá. Áno, môže to byť len začiatok, že sa potom posunieš na tie vyššie pozície, ale teraz si predstav, že budeš sprevádzať 250 dní v roku. Hej? Naozaj znie to ako sen, ale zároveň to je niečo, čo ťa absolútne vyšťaví psychicky a môžeš zabudnúť na hociaký sociálny kontakt so svojou tou realitou doma. Zabudni na to, že uvidíš kamarátov poriadne, zabudni na to, že budeš mať nejaké vzťahy, rodinu, zabudni na to, že budeš mať svoj nejaký stereotyp. Ja rád cvičím. Vieš, čo mne najviac chýba, keď som dlho na ceste? Cvičení. Presne tak, že mne chýba ten pohyb, že idem otužovať, idem si zabehať, idem do fitka, idem na bicykel, mne to extrémne chýba. Chýbajú mi ľudia, keď som dlho na ceste, chýba mi, keď som vo vzťahu priateľka, chýba mi to, že zbehnem na nedeľný obed proste za kubabky alebo kumame aspoň raz za čas. Chýba mi môj stereotyp potom. Ale sú ľudia, ktorí to vedia zvládať dlhšie, menej, ale naozaj sprevádzať 300 dní, 350 dní v roku nie je taký ideál. Dá sa to robiť podľa mňa krátkodobo, nabrať skúsenosti, posunúť sa v nejakej cestovke, možno v tej hierarchii vyššie potom. Tak to je celkom zaujímavá cesta, ale väčšina ľudí, čo takto začínajú, tak väčšinou vedia, že idú len na nejaké 2-3 roky. Vieš si super zarobiť vtedy podľa mňa na tom,
lebo nebudeš mať žiadny podnájom tuto. Že ty môžeš, vieš, bývať akože v tej krajine, v zahraničí, že vyšľú ťa nejaká cestovka do Latinskej Ameriky alebo na Blízky východ, a tam len takto do kolečka točí zájazdy napríklad, hej. Že to je super. Keď si človek chce takto nejakú krátkodobo zarobiť, získať skúsenosti napríklad a potom sa zase posunúť. A to nie je úplne môj prípad. Ja som na cestách okolo 100 dní v roku. To je niečo, čo je pre mňa asi takýto vysnívaný počet, že ani viac, ani menej. A ten zvyšok roka ja som doma s tým, že skrz to, že aj aké mám nejaké postavenie v cestovke, mám kopec svojich povinností. Ja mám na starosť organizačne asi 25 zájazdov. Nie sú to zájazdy, čo sa teraz púšťajú, že 5 krát do roka, hej, ale spustím minimálne okolo tých, tuším, za tento rok to bude nejakých 20 zájazdov, čo som organizačne spustil. Akože napriamo. Nejakých ľudí, že vysielame, ja tam pošlem nejakých našich sprievodcov, niektoré si sám sprevádzam svoje také tie hlavne chuťovky, kde aj sa najviac vyznám, alebo kde si ma ľudia niekedy vypýtajú, to sa mi stáva, že niektorí klienti povedia, že ja tam pôjdem, ale musíš ísť ty. A chápem to, lebo niektoré tie destinácie sú aj také tie ťažšie, kde by človek mal mať ten prehľad. Alebo tie skúsenosti. Mám ale aj kolegov, ktorí majú v týchto destináciách skúsenosti. Viem, že ich môžem vyslať. Filipa Hložného, kto môžete sledovať aj na Instagrame, jeden z mojich najbližších kamarátov, kolega môj, v mojom veku tiež, Afriku, Blízky východ, on veľa chodí. Takže tiež takto vyzerá, že organizujem a to je strašne veľa vecí. Si zober, že všetká logistika, letenky, dátumy, reklama, starostlivosť o klienta, komunikácia s lokálnym fixerom, s hotelmi. Nezdá sa to, zaberá to veľa času vymysleť tie zájazdy, upravovať ich, naceňovať. Ja stále som vyštudovaný ITčkár, ja som dokončil inžiniera na STU FEJ v Bratislave, aplikovaný informatik som bol pôvodne, len som trošku, dá sa povedať, veľmi skoro vyhorel už počas vysokej, keď som veľa pracoval, aj študoval naraz, že som obidve dosť hrotil, preto som už počas vysokej prechádzal do tohto priebežne cez prázdniny a potom som to nejako zmenil, že idem robiť len toto, pol roka po vysokej, na 100%, tak stále robím nejaké IT veci u nás vo firme, lebo však máme interné systémy, máme web, čiže toto tiež tvorí časť mojej pracovnej náplne. Tiež robím u nás napríklad podcasty, sú to skôr také presne ku tým destináciám, ku zájazdom, že nie je to na takej úrovni, ako napríklad ty robíš tuto, alebo na Svietovi, čo máte cestovateľský podcast, ale tiež zaberá to nejaký čas, starať sa o tieto veci, chodím veľa prednášať. Hlavne na Slovensku ma nájdete všelikde po hlavne sever Slovenska, západ Slovenska mám, neviem, či tento rok mám 27 prednášok, 28 za celý rok. Že aj tým si viem trošku zase privyrobiť niečo naviac. Samozrejme v cestovke som platený za tieto bežné veci, čo robím doma. A ja som tak nastavený, že ja pomôžem s hocičím. Niekedy, že proste zavolajú o polnoci, že Matej, potrebujeme toto a toto, choď. A mám tu možnosť, idem. Urobím, chytím sa hocičo, čo tam treba. Takže ono je to aj o takých veľa organizačných veciach. Je to super pre mňa, mám veľkú voľnosť. Som veľmi vďačný za to, že som mal aj šťastie sa dostať k niečomu takémuto, že nikto ma nekontroluje. Koľko naozaj hodín odrobím. Vieš, koľkokrát ja som mal skoro, že voľný týždeň a že som si zobral voľnou prostred týždňa, že ma niekto zavolal: čau kámo, nejdeme v stredu na hory a večer sme ešte pili na bare, hej. Akože ja nie som nejaký alkoholik, nech to nepôsobí, ale že príklad toho, že sme sa išli proste zabaviť uprostred pracovného týždňa, že ja som sa ráno zobral na vlak a išli sme do Malej Fatry proste na turistiku s kamošom. A potom, vieš, koľko ja som mal veci, že ja na sviatok do polnoci celé víkendy robím. Proste tá práca je prispôsobiteľná aj časovo, veľakrát pracujem o mnoho viacej než štandardná pracovná doba pre človeka. Niekedy pracujem proste menej ako je štandardná doba pre človeka. To sa vypriemeruje. Niekomu, komu vyhovuje to, že chce mať presne danú pracovnú dobu, toto pre ňoho nie je. Ja by som sa zbláznil, kebyže do tohto mám ísť. Ale to je môj osobnostný, že ja som rozmaznaný z tej pracovnej doby, čo mám v dobrom, že proste mi to vyhovuje a to, že presne sa potom, čiže ani ja nemám ani ten plnohodnotný stereotyp, ako si niekto povie, ale ten stereotyp v ponímaní, že idem do fitka, idem za priateľkou, idem za kamarátmi, idem si zašportovať, idem na výlet na Slovensku, som v mojom byte hore-dole, tak to mám a potom ma krásne vytrháva z tohoto cestovania. Keď môžem raz za 2 mesiace vypadnúť na 2 týždne niekam a naozaj do toho dať s plnou energiou, ktorú som nasal počas toho, jak som bol doma, maximum tomu zájazdu, to je niečo, v čom ja som sa našiel presne v takomto nastavení. Aspoň aktuálne v tomto životnom rozpoložení, v akom som. A každý si to musí nájsť sám. Len tým chcem ukázať,
Robiť len tak z prievodcu je skvelá robota, ale nie je to pre každého a je to ťažšie, než sa zdá, nie je to len dovolenkovanie. Přesto těch 100 dní v roce, co si pryč, tak je to mnohem víc dní v zahraničí, než běžný člověk se dostane. Co na tu práci třeba říká tvoje okolí, jako na to, co děláš vlastně, nebo jak to potom dopadá i na tvoje vztahy jako s okolím, třeba s rodinou, s přítelkyní a tak dále. Ja mám ľudí, ktorí so mnou idú už aj 3-4 krát na zájazd ročne, stabilizované v úvodzovkách. Vieš tam urobiť ten turizmus tak, že s ozbrojenou eskortou brutálny zážitok. Tam zaplatíš tomu fixerovi nejakých 350 eur za osobu na deň. Však to je jedna z najchudobnejších krajín. Ako si môžete toľko pýtať, že vy čo tu robíte, čo tu skúšate, nie? Ide sa aj do hlavného mesta Mogadišu, ktoré by sme zaradili medzi top 5 najnebezpečnejších hlavných miest na svete. My máme v ponuke letenky, že sú v cene napríklad. Čo keď vystrelí cena letenky? My ideme do minusu, my už nepýtame viacej peniazy od človeka. Napríklad keď idem do Iraku sprevádzať sviatok Ašura, najkrajší sviatok na svete a je to absolútne že jedna z najextrémnejších vecí, čo som zažil. Tá výplata tam ide rapidne hore. Odmietam brať zodpovednosť za to, že nejaká krajina si nevie udržať turizmus na úzde. Dával si niekedy, keď si bol na zájazde prepitné slovenskému alebo českému sprievodcovi? Ne, jenom vždycky těm zahraničním na místě. No,